Pred pár mesiacmi som sa presťahoval do starého bytového domu v centre. Budova mala vyše 80 rokov, vysoké stropy, úzke chodby a v noci škrípala, ako by sama dýchala. Byt bol lacný, čo mi prišlo podozrivé, ale vysvetlenie bolo jednoduché, dom mal zlú povesť. Susedia boli tichí, odmeraní. Nikto sa nezdržiaval na chodbách dlhšie, než bolo nutné. Jedna stará pani mi hneď pri prvom stretnutí povedala: nikdy nechoď na 4. poschodie, tam už byty nie sú. Myslel som si, že je senilná. Veď budova mala 4 poschodia, bolo to jasne vidieť zvonka. Jednej noci, keď som sa vracal neskoro z práce, výťah zastal na 4. poschodí. Nikdy predtým som si nevšimol, že by tam zastavoval. Dvere sa otvorili a predo mnou bola úzka chodba. Svetlo žiariviek blikalo, na stenách odlupená omietka. A na konci chodby dvere s číslom 41. Nemal som dôvod tam ísť, ale niečo ma ťahalo. Prešiel som k dverám, položil ruku na kľúčku a v tej chvíli sa za mnou výťah sám zavrel a odišiel. Zostal som tam úplne sám, v tichej, zatuchnutej chodbe. Dvere 41 boli zamknuté, ale keď som sa k nim priblížil, počul som zvnútra slabý zvuk. Najprv to znelo ako šepot, potom ako plač a nakoniec jasné slová: pusť ma von. Ustúpil som, ale chodba sa zmenila. Už nebola krátka, na oboch stranách sa tiahla do diaľky, ako by bola nekonečná. Dvere pribúdali, všetky s číslami, ktoré v dome nikdy neexistovali: 42, 43, 44. A z každých sa ozývali iné zvuky: detský smiech, klopanie, kvílenie. Utiekol som späť k výťahu, ktorý sa našťastie po chvíli vrátil. Keď som vyšiel z budovy, prisahal by som, že okná na 4. poschodí svietili, hoci zvonka mala byť tá časť domu prázdna. Na druhý deň som sa spýtal správcu. Len sa zamračil a povedal: na 4. poschodie nikdy nechoď. To, čo tam je, nie je pre nás. Viac neprezradil. Napriek strachu som sa k výťahu vracal čoraz častejšie. A vždy, keď bol neskoro večer, tlačidlo v 4 tam svietilo, aj keď cez deň zmizlo. Začal som počuť šepoty aj vo svojom byte. Najprv v noci, potom aj cez deň. Hovorili moje meno, volali ma k dverám. Jedného večera som sa neovládol a vrátil sa hore. Dvere 41 boli tentokrát otvorené. Vnútri bola malá izba so starým nábytkom. Uprostred stála stolička a na nej sedela žena so sklopenou hlavou. Vlasy jej zakrývali tvár. Keď zdvihla hlavu, zbadal som, že nemá oči, len prázdne čierne diery. Usmiala sa a povedala: už si tu konečne. Začal som cúvať, ale dvere za mnou zmizli. Zrazu som stál v nekonečnej chodbe plnej dverí. Zo všetkých strán sa ozýval krik a búchanie. Dvere sa začali otvárať a z každej izby vychádzali postavy bledé, pokrútené, niektoré bez tvárí, iné s ústami roztiahnutými do nemožného úsmevu. Bežal som, dvere sa menili, chodba sa nekončila. Nakoniec som v diaľke uvidel výťah. Dobehol som k nemu, stisol tlačidlo a kabína sa otvorila. Keď som vošiel, zbadal som v odraze zrkadla, že za mnou nestojím ja, ale žena z izby 41. Bez očí, s úsmevom, ako sa na mňa díva. Dvere sa zavreli. Odvtedy sa zobúdzam každú noc vo svojom byte, ale nikdy si nie som istý, či som sa naozaj vrátil. Na chodbe, pred dverami, počujem kroky.
A občas, keď idem výťahom, tlačidlo 4 sa rozsvieti samé od seba. A bojím sa dňa, keď sa dvere otvoria a ja už nebudem mať na výber.